perfektno je zóna. Milý nabíja. Ale to je nejaká Oláme. ale to je nejaká nováčka. Také ono má aj hledí. No to. Ostaj. Nie do trávičky. Ja neviem, ktorá to bola, ale viem, že to sa mi najlepšie to sa mi lepšie mierilo. Je nejaká ešte chodúca. Smážil. Ako poletí terč. To je jak olympiáda. No poď. Nikto netrafil. A krič. A tiež to nevieme zloviť. Čo má vykladané za to? Šeja z Mexíka. 2 nemeckí ovčiaci. 30 kilový. Sa prehýbaš. Tak ale ja si prehýbam. To je taká automatika, vidíš, že sa ideš prehnúť.